Maznačíkovi u nás doma. Dneska ideme na Tutanchamona, jednu výstavu v Bratislave, o chodí asi po celom svete a že neboli v Anglicku raz. Hlavne sme pred Tutanchamonom a už sa neviem dočkať, kúkajte, jak to tu vyzerá. Takto vyzerá kaviareň, ktorá tu je a je to na konci. Krásne Tutanchamonova kaviareň na konci, tam vzadu je gift shop, my sme boli a v nejakom videi si ukážeme aj suvenír, ktorý som si tam kúpil, ale to necháme na iné video a ešte pri východe sa rozlúčime a ukončím video. Tak zatiaľ dajte odber a like, aby on dal like takto. A teraz dajte odber.